Marcel Forgat svojho času, musím to povedať, hovoril jeden taký, že naozaj, že veľmi fajn for, ako sa chlap pýta svojej manželky, čo by si chcela na Vianoce? Neviem. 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 A pod stromčekom si nájde roxorovú tyč a pýta sa ho, čo je to? Neviem. To je neviem. Presne, ak si chcela. Neviem.